Príjemné popoludne prajem všetkým fanúšikom hokeja, najmä fanúšikom druhej najvyššej hokejovej súťaže na Slovensku. Už o malú chvíľu sa začne ďalšie kolo, ďalšie stretnutie, a to tentokrát zápas tretieho kola medzi Skalicou a Žilinou. Nedokázal presne prihrať, ešte pokračuje kombinácia na útočnej modrej, aj s možnosťou na zakončenie, je to gól! David Hýlek otvára skóre tohto stretnutia. Prvý gól a vôbec prvý bod v tejto sezóne pre obrancu tretieho útoku. Respektíve obrancu tretej formácie, ktorý sa takýmto spôsobom dostal k prihrávke na modrej. Nie najlepšie teraz bola rozostavená defenzíva Žiliny, až traja hráči prepadli. Z ich pohľadu pri ľavom mantineli a už museli doháňať otvorený priestor. Žilina môže zakončiť. Dobrý pokľak do strely, predviedli domáci a zakladajú aj dobrý protiútok, a je to gól! Kristián Včelka, ktorý najprv zastavil strelecké zakončenie pred vlastnou bránou, sa postaral o navýšenie na 2-0. 26. minúte domáci s ďalším kolom unikajú žilinským vlkom. Pišoja si postrážil nakorčuľovaného Kotvana, nechal útočiaceho hráča v nájazde brankárovi Romančíkovi. Naprávajú si tak chuť a trošku aj to renomé po úvodných zápasoch. Nahodenie od modrej, aj to gól, možno po nešťastnom vlastnom teči pred bránou. Puk, ktorý vyletel od modrej čiary, si myslím, že Oliver Fatul teraz tečoval pred Branislavom Bernátom. Nešťastný moment pre skalickú defenzívu, ktorá ustávala všetky útočné výpady v podaní hostujúceho tímu. No a je to s 82-kou nakoniec David Rúžička, ktorý si na pravej strane defenzívy vymenil pozíciu po získaní puku. A to teraz majú ideálnu šancu, keďže sa vádzuje pred Svetiňou Romančíka, ale na to by potreboval Skalica aj získať puk, čo sa jej nepodarilo. Kojš teraz získava rozohrávku výborným napádaním 2-2! Po presne 32 minútach duelu je vyrovnané. V rozmedzi jednej minúty Žilinčania dokázali streliť 2 góly. Patrik Kojš zaznamenáva druhý presný zásah v úvode tejto sezóny. Veľkú smolu majú Skaličania, najprv si sami tečovali puk do brány, teraz sa ho ešte snažili odpáliť z vlastného obraného pásma Semendel, ale nakoniec len napálil Kojša. Teraz to majú ale náročné v defenzíve Žilinčania, ktorí sa opäť bránili. Žabičkou pred bránou Lendigen hľadal na korčurovaných spoluhráčov. Ešte z veľkej diaľky nádzuje puk David Hýlek, a ako som hovoril, hráči od začiatku tretej tretiny pôsobili veľmi ľahkovážne, veľmi nedôrazne, čo môžu domáci využiť. Hýlek síce puk nahadzoval, ale toto nie je jeho gól. Ako sme síce videli v grafike a v detailných záberoch, a myslím, že to bol naozaj Šátek, ktorý si nakorčuľoval pred bránu, a to je ten nedôraz, o ktorom hovorím. Ešte raz, Hýlková strela. No ak Šátek tečoval puk, tak... No... kolenom alebo stehnom. A tak ako Hujsa, aj brankár Bernát má možnosť upokojiť celú situáciu a prerušiť hru tu ešte raz. Protiútok Kojša spoločne s Mrázom na opačnej strane. Petelica od modrej, po ktorej zasahoval brankár Romančík. No a ešte jedna kontra žilinského celku. Skaličania udržali svoj jednogólový náskok a troma gólmi v dnešnom zápase, po jednom v každej 20 minútovke, rozhodli o tom, že víťazia v šlágri tretieho kola nad žilinskými vlkmi 3-2.